Olej ruku! Dobre, David, ideš! Dobre, René! Ideš, Davidko, ideš! Poď, René! Dobre, ideš, David! Ideš, je tvoj! Dobre, René, super! Poď, René! Nevyčerpovaj sa hlavne, pomaly, David! Poď, René! Predná, David! Ideš! Prvý ideš, prvý, David! Dobrá, David, je tvoj! Dobrá! Poď, René! Vychutnaj si jak dezert! Áno, dobre! Poď, David, ideš! Nečekaj! Je tvoj, je to vidieť! Dobrá, dobrá! David, hraj sa s ním, nevyčerpaj sa hlavne! David, klídek! Hraj sa, David, hraj sa! Poď, poď, poď! Ber sa jak Angličák! Zapredná, René! Dobre, David, klídek, hraj sa s ním, David! Ideš sa tlačiť! Pohoda! Poď, René! Dobre, David, pekná! Klídek, klídek! Dobrá, dobrá! Dobre, David, ideš! Skvelá, David, dobrá! David! David, je tvoj! Dobre, Davidko! Končilo sa prvé kolo. Červenou postoje René Kryška z novozaloženého Valašského klubu Stal Box. Je to jeho prvý majstrovský zápas, tréner pod vedením trénera Tomáša Kováča. Toto sú na 3 kola iba, ne? No? David! Hlavné oči! Máš ho! Sekundárne z ringu. Ring voľný, druhé kolo. Dal to? No, mohol vydržať do konca. No dobre. Dobre si sa vychutnal, ale však bol malinký, aj bol vyšší. Toto stretnutie s daným superátorom Valens víťazem David Belanský, boxingu Penava. A máme tu